ľudia, dnes sa sme nového videa, dajte like, odber a koment. A zvonečok. Takže dneska vám ukážem, jak sa skáče. Takže kúkajte sa, vyrozdíme si takto. A môžem? Áno. Môže táto? Áno. Dobre. Ale ešte vám musíme predstaviť Kika. Kika zabral. Zateutia. Dneska chcem plávať. Seva. Ukážte aj tata, kameraman. Volá. Kameraman. No, takže táto poď ma vyhodiť. Pozerajte sa, on ma takto vyhodí. Musíš si robiť dážď. Pozerajte sa. A ty som ho nechytil. Tak to ideme sa hrať na žraloka? Áno! Áno, táto. Dobre, Alebo na belicu. dobre si žralok. Utekám. Táto je žralok. Pozor, utekajte. Táto je žralok, utekajte. On ma chytí. No táto, čo ideme robiť ďalej? Zvoni. Poď. Dobrá voľna. Pomoc! Táto sa tu niekde vydarí. Pomoc, Čo? No, už zachádza slnko, ale... No dobre, máme tu koniec videa, takže čaute ľudia. Čau.